tento mladý muž, ktorý sedí vedľa mňa, jasné, mladý takmer všetci, tí starší možno netušia, je mladý youtuber, najúspešnejší na Slovensku, ktorého Gogo je pseudonymom, nie je to jeho pravé meno, ale pravé meno je, počkaj, to si napíšem aj ja, Daniel, a pokračuj ty, Štrauch. Štrauch. Inak oranžovú ste nastavili dobre, to je moja farba. Čo je to tá šiška ešte, teda, keď už sme... Šiška je taký výraz, ktoré bolo jedno hrozne virálne video, ktoré som spravil asi pred 3 rokmi. No. A tam som si nulu natrel na tvár, takú make-up rutinu som ukazoval, že čo mi pomáha na pleť po ránu. A potom som urobil taký face, ktorý sa volá, že šiška face. A to je taký crazy face. A skús to zopakovať, skús to zopakovať. Nie, to sa... No, to je nič za toho face. Daj to. Skúste to vy, vy machry. No, dajte šiško. Zvrtnite to. Ja živím sa niečím, živím sa inými vecami. Ale musím povedať,